Ak ťa utiar kolici. Ja som si už prinesol tech, čo sme mali na bery. A my sa chystáme na Ice Titana. Prejdeme touto jaskyňou a pustíme sa do nej. No len dočkám. Aby Bena až sa odstratí. Tady. Už ma máš? No už. Ja. Oh, ten. No to sa dala robiť tá finta, že? Kde ideš? Tak poď si tu vonku vyhodiť, ty giganta. To sa dala robiť tá finta, že sa dali vylákať vonku a tamenúť tie veľké levely, ale oni to potom upravili už. Teda pretože sa to dalo prísť ku pekným kúskom vlkov a medveďov, aj to tu z kraja sa dali. No to je asi najťažšie jaskyňa z Extinctionu, aj, lebo tu sú tie veľké levely. A čo viem, to oni dosť na veľkú ďalku sa. Ale pre týchto gigantov to asi nebude taký prvý. Ale hore tie levely aj, a to ešte nie sú tie topové. Ja vyhnem gamo trošku, bo predsa je to jaskyňa. Tak akože tu ideme pod nejaký pekný bolk, čier, nejaké červené tlapy má. A už je mŕtvý. My sme tu kedy si lietovali stále na dropy, to boli také top. No my sme mali mačetko prechystané, ešte sme boli nazbierať tie plachty zo spina a z terezina, pretože tam tie jaskyne sme si nejak nepozbierali. To sa ide veľmi ľahko, to už ma nebaví ani takto. To sú monštra. Ty môžeš robiť z jednej strany a z druhej, to je len taká skala. A to už potáde. Môžeš sa sednúť tady pešky? Jo, no, tak to už bola väčšia sranda. Akože inak to pešky je ťažké, no, lebo fakt sú tie levy a tie medvede... Vyrobil brokovnicu, veš, aby si ste semka zastrieľať. No. Tie medvede sa nezdajú, ale oni sú dobré tie veľké hlavne. Tak aj na Islande, čo je tá ľadová jaskyňa najťažšia, tak oni sú úzky. A tu je ešte hodne tých pudloví zahrabaných. No tu je viacero ciest, ale ja by som šiel do akoho s okľukou, ale že by sme aj čekli tie dropy. Ale to dosť na veľkú ďalku sa agrujú. Zvyčajne v jaskyniach sú takí trošku pokazení, že sa agrujú fakt na malú ďalku. Agrujem peknú ďalku sa agrujú. Ale to si pamätáme, že oni tu tak dosť veľké ďalky. Macko jak beží. Na smrť. Tu viem, že hore na tom mostiku býva drop v strede. Dobre, dosť často som tu nachádzal. A toto je úplná prechádzka. A inak tie opice sú dosť nepríjemné, tie giganto, jak sa volajú, gigantopithecus. A oni dosť otláčajú, ako vedia to, nás zosunúť dole. Najbereš neviem, že boli nepríjemné, pretože tam nás vedeli zhodiť niekam dolu. My sa s nimi pustili do fajtu. Teraz neviem, či je tadiaľ, treba prejsť ďalej. A tam je tam drop, no. Tu väčšinou, ja som skoro vždy našiel drop. Je tu samozrejme viacej miest na dropy, ale na tomto mieste som našiel skoro vždy. Ja som si taká brnko hlavne z jedného dôvodu donesol, aby som nedostával furt damage, keď skočím z toho. A, ale nic moc, akože.
Ja to nie znaczam na tamte koło bramko. Asim to vypto. No vlastne, ale keď tu už mám to takové brnko, ešte sme si mohli skúsiť to... nájsť tie napisy. Tie napisy po meste nájsť, lenže... oni boli vidieť aj bez helmy, tak neviem, či odstranili celkom. Alebo akože sa... neviem. Skúsim to s takovým oblekom preletieť, ale... tie medvede, ak sú tu hore. Sa gluje tam mať červeniak. A aj zeleniak už beží. No, viem, že tu niekde na... teda nie je tu asi ďalšia, ale viem, že tam také vode je potom máte, tak? A to asi bližšie už ku konci. A ne, tu je to, už je to tá voda. Už je to dosť často býva aj kapro. Ale zatiaľ tu... a tam ho vidím už. Ale tie artefakty sú najkrajšie. Potom si ich musíme aj pozbierať a dať do vitrinky. A spavne si dali ďalší? No, vidíš, že si nejak moc ne, no. No, možno po nejakom čase, hej, ale... si počkáme, nebo... a ne, ideme ďalej. Potom tu... už môžeme aj zaletieť. Alebo my toho Titána si myslím aj tak, že otočíme viac, aj keď stále použijeme. Alebo budem chcieť nazbierať viacej tých artefaktov, pretože... už by sme si mohli vyrobiť aj toho dominantného Rexa, teda, no, keď nám berie, ešte sme ho vynechali. Ale ja niekde mám na niektoré mapy, tak potom si ukážeme aj aberantnú verziu. Takže myslím, že tá je najkrajšia aberantná. Myslím, že aj vajíčka niekde ešte mám nevyriahnuté. Zatiaľ som vám na Islande ukázal tú klasickú takú bielu. A Scorched je pekná verzia, tá je pekná. Tí sa nejak grujú, pretože keď ich hryzneme na jeden hryz, tak tí ostatní sa nejak grujú. No ale to sú monštra títo. No, premyšľam, že si vyhodíme asi na Ice'a pre istotu aj do páru. Teda ešte dvoch titánov na follow. Kebyže nás náhodou zmrazilo boh, nech aspoň dá čo robia tí dny. Uvidím, jak sa nám to bugne, pretože tam sa to vie bugnúť. Keď porazíme titána, jednak niekedy tá jeho mŕtvola tam ostane. Niekedy sa nedá nájsť ten balíček po ňom. A niekedy viem, že sa bugneme my jak človek. Jak človek, jak postava. A... proste... máš tak si armiu? Nedá sa hýbať, nie, nevzal som. Ale u ňoho je to aj tak väčšinou problém, no uvidíme. Nemám a... vyhodíme tie záložní giganty, nebo až tam? Tam, až tam, tu máme čas. A beží za mnou ten. Pičák. Ja tu je no test, sme si nevzali. Tu nepíše sekundy, kedy to portne. Tak na budúce. No to nezabudol, že tu je nám pes. Here we go. A to by som ešte stihal. Šup. Majú také damage, samozrejme, nie sú tak na XP-mi. A to je spíš s klými, no? Tak teda by som sa tu zasekli s tými. Ale on taký, on sa agruje aj po tých ostatných divokých, no. A jeho keby sme chceli temovať, tak mu musíme dávať na nohách ma najprv tie, ktoré sú tie také uzlíky. A je tam vzadu vidno, jak klikajú, jak sa točia. No a potom keď ťa zmrazí, tá len klikaj myšku. To je rýchlo. Ale mi sa zdá, že on tak rýchlo pôjde dole. Keď oni mali tak málo HPčok stále, či... ty, ale bojalo to. On ide rýchlo dole. Tak on už je dole. Akurát ma zmrazil.
Máš veci u seba? Ja som nic nedostal. Ne, ja mám, dobre, mne to dalo. Ty jo, ale iba 107 teková puška, hotová, ale len 107. Z neho padli hotové veci. Aj kalhoty tekové, ale len 400. No ale tak to bolo také moc easy, ty koca. To ja nechápem, či ich dajak nerfli, že oni teraz všetko zjednodušujú, alebo či to je tým, že títo sú tak OP. Ale aspoň sa to už nebuglo, to môžem v pohode behať. Takže viem, že vtedy sa to tak vedelo bugnúť, že sme nevedeli, vedeli sme hore zlietnúť a naspäť, ale do strán sme sa nemohli pohľadiť, sme sa museli vždycky zaviť. No ja sa nemôžem iba. Hej? No, tak tebe sa to tak buglo, no. Ja môžem nasednúť a vysednúť, ale do strany... No, presne, no, presne tak sa to vie bugnúť. A teda tentokrát, mne sa to asi prvýkrát nebuglo, inak sa mi to stále bugne. Dobre, tak ja zbalím gigantov a ty sa musíš nejak zabiť. Musíš vyletieť hore a vyzlieť sa. A pomoci tak môžu chodiť. Jo, no, ale tak to je, to musí sa aj tak zabiť a tak ďalej. Teda, spavnúť znova na posteli. Takže vyleť hore a vyzleť sa, aby si sa zabil, vieš. A to môžeš už si vysiť starý, ne? Ale tak, aby si mohol vyletieť hore. Si musíš nechať aspoň čestku, vieš. Keď vieš lietať aj bez čestky, tak môžeš. Sakra veľk. A ja ty čo kámo, nič, nebraníš ma. Čo máš, aké pisknutie? Ja tak čo? Alebo to môžeme nechať vlastne na tých vlkov. Tu boli teraz, jedného som sundal. Ach, ten tam moc nemal. Kde si, už si sa zabil či ne? Ešte ne. Jak to? Ja skúsim letieť na bejsku. Ale na čo, aj tak sa budeš musieť zabiť. No už budeš furt tak. Jedine, že keby sa išiel, že odhlásiť už. To zabíjal dead recovery si stiahne. Ak by som ti mohol zobrať ja veci, ale... Tak už keď to tam máme. Čiže to bol stršák. To beru. No dobre, no tak ja neviem, ja som myslel, že trošku dlhšie budem mať video. Ale my tou jaskyňou sme nejak prešli, jak ružovým sadom. A aj toho titána, kurňa. Nie je žiadna výzva. To budeme musieť, ja neviem. Tak asi skúsime s niečím iným ho pôjsť zabiť, no alebo ja neviem. Áno, no fakt, no, no my dávame dosť veľký damage. Ty si zomrel. Ale prvýkrát, čo sa to nestalo mne. Pretože mne sa skoro vždycky toto stalo, keď sme boli na Titana. A keď sme boli traja, tak dvom sa nám to stalo väčšinou. A čo observoval? Nemky, misko, nemky. A sme teda vedci toho giganta, tak? No giganta som zbalil, hej. A ja viem, čo tam nič, nemal nič v sebe také extra, asi kožu som dobral a šipy. Ostatné mám ja, ale dosť slabé veci nám z neho padlo. Ja viem, že z nich vedeli padnúť dobré veci. Máme akurát ten... To je štít na meka. Môžeme si potom spraviť aj mekov. Tak určite si nejakých urobíme, ale tu si robíme obyčajných. Na toho mega meka nech sa spoja. Pretože tam je jedno, aký či sú manuálu, či obyč, stále rovnaký ten mega mek. Čekaj, ja tu suniem do neho tú kožu. Tak to pošlem cez Dedicate. No a tak máme ďalšiu trofejnu. Na pušného titána tej kože 385 000. Tu ide super kože na tých dropoch a na žílach. No, spravím na hlavu. Nech aj tak ešte otočíme. Keď je to také ľahké, tak... No. Problém je, že z tých King Titanov sa moc nedá zbierať,
tie hlavy, pretože ich stále potrebujeme na volanie ďalšieho a ďalšieho. Teda ti sa to aspoň trošku po toto. Ja už spravím vlastne už aj tú treťu na pušného, na desert. A potom to otočíme niekedy, asi poberieme taxidermy znova. A to už asi mimo kameru, pretože už to nie je zabava. Ani to nebola zabava, už to bolo moc easy. Dobre, ja dám ti hotové veci tu asi do tej bedni, čo z neho padli. Ako nic moc. Toto ostatné dám pomlieť, aj len tie tekové to dám. A keď úprimne, aj to tie tekové môžeme pomlieť. Také sú dobré. No za to pôjde pomlieť. Počkaj, tu už keď pozeráš, tak ti tu hodím aj tých tvojich gigantov. 107, neviem, stále nic moc. No, slabá puška úplne padla, akože to je slabá. Ty tu pomlela zbytok si dajak neupratal po sebe. Co to je? Ty asi kožušino i tiež sa na mňa oplatí nejak. Mi tam nebola zima. Nebola nám zima, ne, v tej jaskyni. Nie, ne. Ani mne, ne. Takže tu kožušino nám tiež netreba zbierať o tom. Manuály. To akurát ten jeden dobrý manuál. Uvidíme na budúce, čo, keď na ňo pôjdeme, či nám dá čo. Aspoň trošku rozumné padne. Čiže ti dám tam. Dáni, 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 dáni. Asi to urobíme tak, že toto video spojím s púštnym asi a dáme už, ak pôjdeme na púštneho. Dobre, ľudkovia, tak tu dám asi strich a vidíme sa na púštnom. No, my tu chystáme už armádu na púštneho titána. Už nejaké lovy naskakali, kým boli vonom. Na toho púštneho titána je dobre mať tu tekové brnko, pretože on niekedy nás vie dismountnúť a spadneme dole. Tak aby sme sa úplne neprizabili z tej výšky. Ježiš, to je klikačka. To je žena vojáku. Áno, asi ich máme až veľa, ale tak radšej veľa, jak máme. A jestli ti to podařilo vyházať v jednej lani, pekne. Aj no, tak som sa snažil, aby sa mi to ľahšie potom strieľalo naspäť. Ja som sa bol dať zabiť, aby mi dalo Helenu. A tu som dole videl ešte Helenin na útes, tak sa z toho ešte pre neho zaletím. A tam v tej jaskyni pušnej sú aj tí golemy, ale my to len preletíme asi na orloh, nebudeme tam ísť po zemi. A tu sa zdržiavať, keď aj na toho vlastne titána pôjdeme na orloh. Nedávali sme im ani žiadne sedla, nerobili ani to obyčajné. Asi zbytočne. Keď skapú, tak skapú. Ale ja si myslím, že ho dajú skôr. Neviem, či nám vôbec jeden skape. Záleží, že či dostane s tým bleskom. Neviem, koľko ten blesk vlastne dáva damage. Máš dosť tých pokebalov u seba prázdnych? 149. Aj, že potom môžeme obaja to baliť, nech to tam obaja nejaké, to rýchlo išie. Tak to napúšťa, ale teraz neviem, kde to, či na zemi niekde vyhádzať, a potom sa zletí pre nich. Alebo hore vo vzduchu. Ale z orla asi, kde môžeme lietať v tomto, čo to chcem vidieť, tie mačky. Tak sa teším. No, ten ešte zo pár má. No, dobre. Môžeme to začať baliť. Ďakujem.
Dobre, tých zeleniakov máme tam, čo sú tiež z tej rady. Dalo by to nájsť tam nejaké bezpečné miesto. Ja som bol už, som nachystal aj tie. Ale sme si pravdili, ja som mal samicu. Hej. Ja som aj nevidel teraz, na čo sa dám. Ale nie, však môj bol zelený. Počkaj, no ale asi nový je noc teraz. No nevadí, vidím, že tam je nejak tmavo. No, ideálne by bolo nájsť také aspoň trošku také ľudnejšie miesto tam, nech sa nám tam nesplašia. Pochybujem, že ich dačo zabije, lebo oni to asi rozsekali. No, všetci sú útok na cieľ, takže by sa bránili. Ale že by sa tam oné... No ideálne príprava, keby bola nejaká... Že by sme tam aj niečo postavili, že by sme ich odparkovali. Kým my preletíme tú jaskyňu. Takisto môže jeden z nás dostať, alebo ich hore vo vzduchu vyhádžeme. Dron niekde okolo obelisku sa spávne hore vo vzduchu. Už teraz neviem presne miesto kde, ale myslím, že tam je to najhlbšie. Ale tomu orlo by som dával skoro všetko do damage, tak je niečo pomalejší. Ja som na tom ešte už než ty. Ja tak 3 levely som mu dal asi do rýchlosti. Si mi tak pomaličku strácíš. Pozerám sa teraz do späťaku. A proste neviem kde, niekde. Tým smerom rovno letím. A tu by chrálo niekde potom vyházať. Tam asi na tej skale jednej, že tam nebude toho nejakých potvor veľa, keď tak sa to zabije. No niečo tu je. Rozmýšľam aj, že či tu... Či si ich potom rozdelíme aj na dve skupiny, že každý si pôjde písknúť jednu skupinu. Alebo... Z jednej strany? No, že trošku proste od seba, alebo tak, alebo proste ich necháme všetkých na kope a... No, oni si nejak poradí sami asi. A jeden z nás. Hej, ale akože prístup po nich, lebo on bude vyššie, vieš, ten dezert. My budeme musieť tu pre nich zletieť a pistnúť na follow a priviesť hore ku tomu titánovi. Je to tu už spavnené. Je tady nejak vyházíme, nebo? Aj tu ich asi vyhážme. A to som práve chcel, vieš, že neviem, že či na dve skupiny to tak rozdeliť, že prídeš aj ty vezmeš jednu skupinu a druhú, alebo proste jeden spiskne všetkých a tak. Chodíme skorejme trošku. Koľko ich ešte máme v tabele? Máš tady. No okej, tento už je, prečo som mal rýchly. Tak poďme tedy do jaskyne, no. Myslím, že nezabudneme, kde ich máme. Ach, tu vojsko. No, počkaj, tamto, kde je jaskyňa, niekde. Počkaj, kde je tu železa. Tam. A tu sú, čo sú tu, kudlánky, tí golemovia sú tu akurát takí nepríjemní, kebyže sme šli po zemi na niečom. Ale myslím, že giganti by nemali s ním problém aj tak, keby mu dávali obmedzený damage. Ja som možná vysednul, dal si noční videní. Lebo tam vždycky nie je vidieť? No čo ja viem, ja mám gamu do toho dvihnutú. Nie, a tu je tá ďalšia ghost banka. Ako relatívne tu vidím dobre, keď mám iba gamu. Tu
som povedal, že ešte lepšie vidno ako vonku. Jo. Aspoň hlavne no, tu ďalej. Som si rád domov nahoru a je to dobrý. Ja ani helmu nemám na sebe, no ja. No, ono. Aj my by sme to museli z piešky dookola, ale tady vieme sa dá preletieť, tam niekde potom aj býva drop. Ten artefakt si popravde nepamätám, kde tu je. Ale väčšinou býva už pri konci až. Asi si mám zatím pozrieť, inak tam ďalej rovno treba letieť. A tam za tým kameňom býva. A ten drop. No počkaj, už sa mi dalo obzerať, a tu je drop, sa na to pozriem. Takže tu nebude golem alebo nejaká háveť. Akurát nepopiera. Legendárne sedlo na Managarma, ale 190. To dá. No počkaj, ešte ten artefakt nám treba. Nepamätám už presne kde je. A asi tu bude na tom, na takom mostíku predo mnou. Aspoň si myslím, jo, tam je artefakt, že... Tie sú pekné artefakty z Extinction, kde majú aj nejaké animačky už. No ale neviem, jak sa nám, či sa nám podarí škrabku zobrať z toho King Titana. Keď ho hore zabijeme, tých orlov by som musel pred koncom nejak na pasiu písknúť. A odtiahnuť, neviem, no, uvidíme. Ešte si vezmeme Notes. Ten, kto čaká. Ten, kto čaká 15. To bol ten posledný... ne Gaius bonus, ale Homo Deus pred, tým, pred Helenou, on potom bol Helena. On bol sám. Chudáčik. Dobre, tak to púšťam. Tam bude treba aj po nich zaleteť, neviem, spísknúť a... Meso som si zase nevzal samozrejme, som trošku hladný, ale to vydržím. Ach, na krivo stojím. Tady je... Tam on je ďaleko. Holdat. A už, už ma zameriava. Máš ja pískaný už? Ja už som čo? Ich pískal. Idú asi všetci. Ja. A neviem, či ho stihnem písknúť ich potom. No, uvidíme. A zase tak rýchlo mu neoberajú, predsa len to nie sú giganti. No môžeš pohode osekať, ono ti potom vypíše, že sa tam riava. A ja som sa v ňom zasekol samozrejme. Tam, že ale taký, ale dostal si sa s ňom príč. Ehe, lebo on ak sa hýbe, tak ono. Tak mal von. A inak som videl takú taktiku na taming. On má na krídlach toto, čo zraničiť. Tie... korupnuté uzlíky a jeden ho tejmoval s Kvecalom a na Kvecale mal takú nadstavbu postavenú železnú a proste sa postavil pod to krídlo tam korupnutý a on vlastne s Bleckom sám si pridal do tých uzlíkov. Potom ich
Ja neviem, pokúsim sa ich na pasiu prepískať, ale ja všetci tu počínajú. A potom sa ho snažme aj my, že by sme ho nevyžrali. Keď sa to nepodarí, tak sa nepodarí. Našťastie teraz aspoň mňa moc nezameriava, takže pohodne. Bo inak ti vypíše hore taký čas, hej, že to targetuje. A máš tam neviem 5 sekúnd, no to stačí proste lietať a oni tam trafne proste. Ja si ho nejdem hrísť, lebo ja sa od ňom na sekúnd nechám maniť. Radšej budem sledovať, jak je na tom zápečkám. Ale aj tak neviem, či ma budú všetci počuť. Ja už ich pískam na pasiu. Ja? Za... Idem po ňom len ja. Mám škrabku, padám dole za ním. Zatiaľ sa nerozpadol. Ja mám taxidermy, super. A už môžem vyhrať, a? Aj, aj. Ja ho ťažím v krumpáču. Tadá. No, a teraz ich pobaliť. No, v takom obleku, vieš. Lebo z orla asi nebudeš môcť strieľať. Čiže ten je môj zeleniak, toho si tu nechám. No, super. Sú rozlietaní. Tak super, myslím, že ani jeden na mne skapal, aspoň nenapísalo mi nič. Nič to nenapísalo. Asi sú všetci. Ktorí zalietli trošku ďalej. Aj tu som vedel, že sa zjedú tie tekové obleky. A inak by sme ich museli spísknúť na follow na zem a tam by sme ich to obalili. Tak. No dobre, máme všetkých. A ešte tam je jeden dole. Ešte jeden dole, ten tu vyzelenia. Aj, to ten môj, jo. Ale ostatné všetko, jo. Tým čo je čo nekedy. Ja musím najto. Musím najto si ho zelený. Aj, ty si ho zbalil tiež, jo. Ja som ho nebalil. Som ho nebalil, lebo on do seba zobral trofej aj veci. Tri elementy dal, ten titán. No a nic moc teda, no. Ani hotové veci, ani manuály. Akurát tie rakety znova. Akurát na toho meka dal aj tie malé raketky manuál. Také to ešte nemáme, myslím. Máme na to takú jak veľkú pištoľ, to je na tie veľké rakety. A štít tekový, čo ide na meka. Potom si vyrobíme aj tých mekov teda. No ale hlavné je taxidermy, no. Letíme na bejsku? Jo, jo, aj hodíme tam taxidermy do zbierky, hlavu. No, a už nám ostávajú, tak ešte raz utočiť možno, neviem. Toho Desert Titana, či tú hlavu nám bude treba, možno ešte raz to otočíme, už mimo záznam. Máme trošku dlhý dolo a pokebale. Jo, jo. A to už keď by sme nevedeli, že čo. No a potom už sa môžeme začať púšťať na King Titana. Tam si spravíme, pokiaľ sa bude dať staviať, tak tam sa niečo postaví, nejaká presunutá base. Že by sme mali postele, keby sme náhodou skápali. A aj takový štít, no aj tam si budeme chystať tých titánov, no. Tie titánov, gigantov. A oni sú to skoro titáni s tým damagem, čo dávajú. No, Betu aj Gamu by som išiel bez toho, byť vlastne...
až z bety padne ten modul, s ktorým sa potom skladajú tí Macovia do Megamacu. Takže aj tak sa dá ten Megamac až u tej Alfy postaviť, poskladať. Takže len s gigantmi dáme tú betu aj gamu. To by mal ísť. Snáď. Blbe je, že on má potom taký atak jeden, čo ich odhaduje úplne do prdele ďaleko. To je na tom najhoršie. A nie tak, že ich nadamidžuje, ale že ich odhodí preč. Tak ja neviem, či tam postaviť na niektoré strany steny. Čo to je za tá pejera, jaká čierna, kurňa, ale iba 150. Čoľče tu sú 3, 4, 5, 6 pejery na jednom mieste. A tam je 7, 8. Hezky no. Som mohol asi v teku doletieť, alebo presadnúť na tamtoho mojho rýchleho orla. Ja už som nebol. Jo, no, ty si letel v teku, alebo v tom druhom Argentovi, ne? V tom druhým, ale ten taky není úplne naspeedovaný. No aj no, ale rýchlejšie jak týto, no. Rezhodne. Počkajte, ja som už nemyslel vlastne base flash. Chyba, ak letím z tej strany, aj, už som to priletel tam, ne. A už by som bol aj na base, len som mi trošku minul. Ja už som vypol aj párenie gigantov, bo už to bolo plné toto. A ty všemejšie, kde sme vôbec mieli tí orly? Tam je giganti na bossa pri replikátori. A boli spolu s gigantmi. To tady. Tudududu, I'm loving it. Aj prečo je tak nízko, prečo? Skúsim dáku inú, ne? Ešte dám. Tu tyčku. On nemá nic moc, asi táto poza je naj. Ale potom niekde asi premiestním. No už tu máme všetkých troch titánov. No a uvidíme z Kinga, ani neviem, či sa dá. Kinga som nemal nikdy, tak si termín. Neho asi sa nebude dať zjať. Nie, lebo vlastne tam sa potom asi púšťame do animačky. A to vyložím už potom. Má ešte hlavu. Aha, to by som si zobral z Argenta. Tudududududu. Alright. Tá je dobrá, tá aj z titána hlava. Z toho dezerta je podobná hlava, teraz si nepamätám, ale sa mi zdá, že tá z Genesisu, tá Mother, alebo tak nejak, neviem už. Je také niečo a ten Forest má tiež takú svojskú hlavu. Dobre, toto môžeme zapichnúť už. Ak máme teraz za sebou Ice aj Deserta, už nás čakajú len King Titány, uvidíme ešte či pred tými King Titánom nepôjdeme spraviť nejakú tú 50 tisícovú žilu. Ale pre tento diel to bude všetko, tak ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.